Ďakujeme pekne, ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Hneď na úvod mám najmä pre vás mužov naozaj skvelú správu, najmä pre všetkých plodných mužov a zodpovedných slovenských mužov. Pozor, Slováci, ktorí sa stanú otcami, si od 1. novembra budú môcť čerpať platené materské voľno. Otcovská verzia materského im bude patriť najviac 14 kalendárnych dní v období 6 týždňov od narodenia dieťaťa a nárok na dávku budú mať aj vtedy, keď mamička poberá materské alebo rodičovský príspevok. Ministerstvo práce predpokladá, že za jeden mesiac túto možnosť využije v priemere 3000 mužov. Tak môžeme to rozdebatovať, pani Olga Feldeková. A páni Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. No, chlapci. Ja len dúfam, že to neznamená, že teraz musím mať ďalšie dieťa. Lebo ešte nevymysleli takú sumu, za ktoré by som ďalšie dieťa mal. Alebo my sme ekologická rodina, nám záleží na planéte, takže nám stačí teda jedno. Lebo aj tak sme preľudnení. Obávam sa, že pri našom šťastí, teda pri mojom, by nám to dali určite v čase odplienkovávania, prerezávania očných zubov a črevné výrozy. Takže nie, ďakujem, neprosím. Tak inak ja si tiež myslím, že je to ďakujem, neprosím, pre mňa. Hej, ako vy ostatní, lebo ja si hovorím, tak hneď som to povedala mužovi, pozri sa, čo máte, aké výhody, super správa, nie? Akurát, že pre nás už som mu povedala, že už to je samozrejme neskoro. Ako, a on mi povedal, pre koho, ako? Ale muži, ktorí pomáhajú ženám, iste sa to vás týka, si zaslúžia rodičovský príspevok vysoký. Môj muž tiež jedného dňa povedal, že ide teda uspávať dieťa, že trojročného chlapca, bude mu večer rozprávať rozprávky a on zaspí, tak sa podujal, išiel. O pol hodinky som sa išla presvedčiť, otvorila som tak pomalinky dvere a pýtam sa, už spí? A trojročný syn mi povedal, mamička, ticho, zobudíš otecka. Ja osobne sa veľmi teším už na tie dovolenky. A podal som aj pozmeňovací návrh, pretože je to diskriminácia. Malo by to byť aj za vnukov. Múdro, ty nehovor, lebo to prejde. Ja dokonca aj tuším, ono to síce predkladalo ministerstvo sociálnych vecí, teda práce rodiny na týchto. No, obrany. ale ja viem, odkiaľ vietor fúka. Podľa mňa to ide od Borisa Kolára, lebo toto keď bude platiť aj spätne, tak my jeho parlamente neuvidíme na pol roka.